10. 20. 30. Jedem. 10. Prečo je tam voľná Makivára, kurník, postav sa k nej! Poď do nej! Jano! 20! 30! Prečo tam bola voľná ešte vedľa teba ďalšia? Tuto. Sem. Tí, ktorí nemajú za sebou dvojicu, tak idú v kuse. Vymeňte sa. Poďme, to není len tak, budeš flákať sa po pivách, po večeroch. Pripravený? Posledných 30. Musí byť vyťažená tá Makivara. Jedem. 10. 20. 30.